Vyberáte celoročné pneumatiky. Tu je, čo potrebujete vedieť za minútu. Najprv Goodyear Vector 4 Seasons Gen 2. Je známa spoľahlivou prilnavosťou za každého počasia. Dážď, sneh alebo suché cesty. Ale môže byť hlučná a nie je najlacnejšia. Ďalej, Continental All Season Contact 2. Špičková bezpečnosť, nízky valivý odpor pre lepšiu spotrebu paliva a je tichšia ako väčšina. Nevýhoda? Nie je najlepšia na hlbokom snehu a cena je vysoká. Nakoniec Matador MP62 All Weather Evo. Priateľská k peňaženke, dobrý výkon na každodenné jazdy a spoľahlivá v mestských podmienkach. Háčik. Prilnavosť na mokré a zimné jazdné vlastnosti sa nevyrovnajú ostatným dvom. Poďme si to rozobrať. Goodyear je vyvážený, ale drahý. Continental je najbezpečnejší a najtichší, ale stojí viac. Matador vyhráva v hodnote, ale zaostáva v náročnom počasí. Takže, ktorý si vybrať? Ak chcete top výkon a bezpečnosť, Continental vedie. Pre spoľahlivú celkovú hodnotu je Goodyear stávka na istotu. Máte obmedzený rozpočet, Matador vás rozhýbe. Vyberte si, čo je pre vás najdôležitejšie.